Ticho. Kuma vyhodila sa to spredia, takú brnevači. Dáme ako nevenu. No to bolo zle. Oni si obidva radi, že majú nejakého živého kámoša svojho druhu. To je fakt odlukávajú. Niečo povedal. Nepošla na teba. A kebyže ideme preč? Ideme. Ne, on sa nalakáva, keď sa pohneme. Je kúka uprenaného. Dokedy sa Kovčo skámošil s Myšou? Vieš, koľko to trvalo, kámo? Daj Myš. Myša je oveč. Viete. A jak sa vám dejú sú kamarády? Potom začal Kovčo po nej loziť, chcel ju ona aj vyšúkať. Áno. No? Podám, tam nechal. Bol naložiť. Utekala stále. Áno, čiže sa nebáva. Že 20. Kupku do to je. Kupku. Opoješit. Čo? Zavieraj oči.